Vítam všetkých na takom netradičnom posedení, prednáške. Rád by som teda, moje meno je Patrik Čechvala, ešte o sebe niečo trocha viac poviem. V súčasnosti pôsobím na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského, ale ako vidíte, tak akurát sa nenachádzam v Bratislave na fakulte, ale na troška inom mieste. Konkrétne sa nachádzam v blízkosti Paríža, na Parížskom observatóriu a trocha si k tomu ešte pred samotnou prednáškou niečo povieme, kde sa to teda nachádzam, odkiaľ sa k vám hlásim. Konkrétne v súčasnosti mám to šťastie, že teda sa mi podarilo získať štipendium, ktoré v rámci spolupráce Slovenska a Francúzska, spolupráci s francúzskou ambasádou v Bratislave. Volá sa to tzv. UDHŠ, čo umožňuje teda slovenským vedcom na pár mesiacov vycestovať do Francúzska na študijný pobyt. A v rámci toho, že ja sa teda venujem astronómii a astrofyzike, tak ukázala sa taká možnosť, že môžem spolupracovať s pracovníkmi, ktorí sa nachádzajú tu na Parížskom observatóriu. Konkrétne sa nachádzam v Meudone, čo je vlastne také širšie predmestie Paríža v súčasnosti. No a trošku si povieme k tej histórii, teda pre všetkým, kde sa to nachádzame, ako môžete vidieť za mnou veľkú kupolu na streche Meudonského zámku. Totiž je to pomerne veľmi zaujímavé miesto, kde sa nachádzame aj z takého historického pohľadu, lebo Parížske observatórium je mimoriadne už historická inštitúcia, založená už v roku 1667, takže tesne po vynájdení ďalekohľadu. A keď sa pozrieme na zoznam riaditeľov Parížskeho observatória, tak je skutočne zaujímavý, lebo sú to veľmi významní ľudia, ktorí pôsobili v astronomii a astrofyzike a veľké množstvo zaujímavých objavov urobili, keď si pozrieme vlastne na tých bývalých riaditeľov. Samotné Parížske observatórium v tom roku 1667, teda v tom 17. storočí, bolo založené samotnom historickom centre Paríža. Tam sa v súčasnosti nachádza aj jedna časť Parížskeho observatória a vlastne tam aj kancelárie niektorých laboratórií, ktoré sa nachádzajú práve teda v Paríži. Následne v 19. storočí, v roku 1876, že to už bude pomaly 150 rokov nedlho, terajší riaditeľ Parížskeho observatória Jules Janssen, ktorý bol už vtedy významný astronómom a astrofyzikom, akožto objaviteľ Helia, tak sa zasadilo o to, že sa Parížske observatórium rozšírilo, konkrétne o tú časť Parížskeho observatória tu v Meudone, čo sa podarilo získať ako park a priláhle budovy. No a práve súčasťou toho sa vlastne stal Parížske observatória aj Meudonský zámok, ktorý môžete vidieť za mnou, kde sa vybudovala kupola a v roku 1893 boli odtiaľto urobené prvé pozorovania z tejto kupoly, ktorú môžete vidieť za mnou, kde sa nachádza ďalekohľad historický, ktorý sa aj v súčasnosti využíva predovšetkým na výuku študentov astronomie a astrofyziky. Zaujímavé je takisto ďalšia vec a to, že samotné toto miesto je veľmi špeciálne aj pre ľudí pochádzajúcich z Československa, respektíve zo Slovenska, totiž Milan Rastislav Štefánik, viacerí asi vedia. Okrem toho, že mal veľké množstvo významných funkcií, či už to ako generál, minister vojny a zasadil sa o vznik Československa, tak v prvom počiatku to, čo mal profesne vyštudované, je astronomia a astrofyzika. Po svojich štúdiách v Prahe vlastne zakotvil v Paríži, kde nastúpil v roku 1905 na Parížský observatórium, vtedy práve pod vedením Jules Janssena. A Jules Janssen v Štefánikovi vtedy videl obrovský potenciál a vlastne začal pod jeho vedením pracovať a participovať na pozorovaniach Slnka. Zaujímavé je takisto, že pozorovania Slnka túto kúsok odo mňa sa v súčasnosti dejú vlastne do dnešných dní už vyše 100 rokov. No a Štefánik práve podielal sa napríklad aj na pozorovaniach na Mont Blancu, kde práve Jules Janssen sa zasadil o vybudovanie observatória napríklad na Mont Blancu. No, takže je to veľmi historicky zaujímavé miesto aj z tohto pohľadu. Samotná Štefánikova socha je tu pešo asi 10 minút odo mňa na nižšom podlaží, kde je vlastne urobená Štefánikova socha na jeho počesť aj s popisom, kto to bol, čomu sa venoval. Ešte jedna zaujímavosť s týmto je spätá, že v roku 1907 Milan Rastislav Štefánik získal ešte tzv. Janssenovú cenu, čo je
významné ocenenie francúzskej astronomickej spoločnosti. Tak keď sa pozrieme na tú plejadu ľudí, čo získali toto ocenenie, tak môžeme vidieť, že to je skutočne ocenenie, ktoré sa dáva významným ľuďom, nakoľko získali to ľudia ako Einstein alebo Arthur Eddington, čiže významní fyzici a astrofyzici, ktorí sa zaslúžili o krok po vede. To by bolo také troška historické intro. Myslím si, že pomerne veľmi zaujímavé, akým spôsobom aj slovenská astronómia prenikla do sveta. No a ešte teda menšie upozornenie pred samotnou začiatím tej prednášky, ktorú mám pripravenú. Totiž, ako vidíte, teda nachádzame sa vonku. Uvidíme, ako s tým bude počasie, takže v prípade, že počasie nebude príliš spolupracovať, tak sa presunieme dovnútra do kancelárie a teda prednášku dokončíme odtiaľ. Ale pokým podmienky dovolia, tak teda prednášku sa posnažím urobiť v parku Belgovského observatória. No a prejdeme teda na samotnú prednášku, ktorá sa týka do istej miery aj vecí, ktorým sa venujem ja tu, ale bude teda zameraná predovšetkým na gamma astronómiu, aj teda bude to prednáška, ktorú som predniesol ešte koncom februára v rámci klubu astronómov Prírodovedného múzea v Bratislave. Takže ja som si pripravil prednášku s takýmto názvom gamma astronómia, prípadne ako sledujeme kozmické fotóny s vysokými energiami. Je to teda prednáška, ktorú som predniesol v rámci takého cyklu popularizačných prednášok v Prírodovednom múzeu. No a budem sa teda zaoberať astročasticovou fyzikou, konkrétne spomeniem teda gamma astronómiu, tým, že teda bohužiaľ sme to nemohli natočiť v tom Prírodovednom múzeu vtedy, takže naprávame tento deficit a natáčame to takto s kulisou Parížskeho observatória. Troška teda ešte o mne, kto som, čo som v súčasnosti. Som teda skončený už doktor na odbore astronomie a astrofyzika na oddelení astronomie a astrofyziky katedry astronomie, fyziky Zeme a meteorológie fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Po ukončení môjho doktorandského štúdia som teda mal tú možnosť od novembra minulého roku do februára tohto roku sa podieľať vlastne na takom zaujímavom projekte, respektíve na analýze niektorých dát z Černiakovských ďalekohľadov, to ešte uvidíme na Akadémii vied Českej republike v Prahe. No a od marca v súčasnosti teda sa nachádzam v Paríži, kde teda v rámci stáže, ktorú som už teda opísal, participujem na takom projekte v rámci Laboratoire Univers et Théorie, čo je jedno z laboratórií Parížskeho observatória alebo Observatoire de Paris v Meudone. Vo vedeckom výskume sa teda zaoberám astročasticovou fyzikou, vo všeobecnosti konkrétne interakciou kozmického žiarenia s látkou a s materiálom a tzv. Astronómiou v oblasti gamma a pozorovaniami tzv. Černiakovými ďalekohľadmi, a to si dneska ukážeme, čo tie Černiakové ďalekohľady sú. Takisto pôsobím ako člen Európskej astronomickej spoločnosti, Slovenskej astronomickej spoločnosti pri Slovenskej akadémii vied a občianskeho združenia Slovenské planetária, kde sa teda s kolegami usilujeme o to, aby sa v Bratislave vybudovala planetárium ako štú dôstojný stánok pre vyučovanie a popularizáciu astronómie. Keby ste mali záujem o viacero takýchto zaujímavých prednášok, tak viacero videí, či už teda so mnou, alebo aj s kolegami z fakulty, môžete nájsť na YouTube kanáli fakulty Matfiz je in, kde teda je už niekoľko desiatok prednášok spojených s astronómiou a astrofyzikou. No, tuto je taký sumár inštitúcií, s ktorými som spolupracoval v súčasnosti, prípadne v nedávnej dobe som nejakým spôsobom spolupracoval, takže okrem teda fakulty a je tam samozrejme Parížske observatórium, Fyzikálny ústav Českej akadémie vied, konkrétne ďalekohľady Černiakovské, ktoré sa nachádzajú pri Prahe, kde som sa teda podielal v rámci programu, kde som teda mal tú možnosť vycestovať v rámci programu Workspace Europe. Takisto som mal tú možnosť počas doktorandského štúdia nejaký čas stráviť na Kanárskych ostrovoch, na Astronomickom ústave Kanárskych ostrovov. Ja si zapnem ešte takto ukazovátko. Takže tu máme aj Kanárske ostrovy. No a v súčasnosti v rámci spolupráce s Slovenskou a Francúzskou republikou sa teda nachádzam na Parížskom observatóriu. Tá prednáška, ktorú som si pripravil, ona ešte do istej miery súvisí s jednou vecou, a to tzv. International Cosmic Day, alebo Medzinárodný deň kozmického žiarenia, keď si to chceme preložiť do slovenčiny, ktorý sa každý rok koná v novembri. Slovensko sa podielalo na tomto dni v roku 2022, kedy tiež bola prednáška v Prírodovednom múzeu venovaná kozmickému žiareniu a astročasticovej fyzike. Ja som si nachystal túto prednášku v rámci, alebo teda snaha bola, aby tiež sme sa podielali v roku 2023, bohužiaľ vtedy z časových dôvodov
sa mi to nejako nevyšlo, aby sa to dalo zorganizovať. Takže aj tá prednáška je taká náhrada za ten deň medzinárodný deň kozmického žiarenia z toho roku 2023, teda z minulého roka. Takže, aby sme sa dostali k samotnej prednáške, začneme tak všeobecnejšie o ďalekohľade. Totiž ďalekohľad je prístroj, ktorý významným spôsobom otvoril človeku a ľudstvu okná do vesmíru, umožnil veľké množstvo zaujímavých objavov získať. V západnom svete sa teda objavil v 17. storočí v Holandsku, následne Galileo Galilei sa dopočul o tomto vynáleze a ten ďalekohľad si sám postavil a v roku 1609 tento ďalekohľad namieril na oblohu. A tým pádom vlastne zmenil výrazným spôsobom náš pohľad na vesmír, otvoril vlastne nové horizonty. Galileo objavuje fázy Venuše, 4 veľké mesiace okolo Jupitera, slnečné škvrny, prípadne to, že aj mesiac má heterogénny povrch, že to vlastne není dokonalá plocha, ale že to sú vlastne nejak, že sú tam ubočia, vrchy. Tým pádom vzniká aj podpora následne pre heliocentrický model vesmíru. Ďalšie vďaka ďalekohľadu v ďalších rokoch pribúdajú satelity ďalších planét. Napríklad Titan sa objavuje akožto najväčší mesiac Saturna a Christianom Huygensom. Japetus objavuje Giovanni Domenico Cassini, ktorý napríklad, keď už teda máme konotáciu s Parížským observatóriom, bol riaditeľom Parížského observatória. V roku 1846 William Lassell objavuje Triton, akožto najväčší mesiac Neptúna. No a v 19. storočí takisto sa objavujú prvé pozorovania hviezdnej paralaxy. Henderson, von Struve a Bessel v rozmedzi rokov 1832 až 1838 pozorujú paralaxu. To sú len niektoré z takých významných objavov, ktoré teda nám umožnili výrazne rozšíriť ten náš pohľad na vesmír. No a k tomu sa teda využíva ďalekohľad. To, keď povieme ďalekohľad, tak väčšina ľudí si samozrejme predstaví niečo podobné, ako vidíte na obrázkoch, či už sú to ďalekohľady, ktoré môžete vidieť tu. Toto je vlastne 70 cm ďalekohľad, ktorý sa nachádza na observatóriu v Modre. Toto je 60 cm ďalekohľad, ktorý sa takisto nachádza na observatóriu v Modre, na observatóriu našej fakulty. Na tomto obrázku môžeme vidieť dvojmetrový Perkov ďalekohľad, ktorý je súčasť Astronomického ústavu Českej akadémie vied v Ondřejove. Na tomto obrázku môžete vidieť v súčasnosti najväčší optický ďalekohľad, vyše 10 metrov priemer primárneho zrkadla, tzv. Gran Telescopio Canaria, ktorý sa nachádza na kanárskom ostrove La Palma v rámci observatória Roque de los Muchachos. A takisto tu vidíte Hubble vesmírny ďalekohľad, ktorý asi nemusím výrazne viac predstavovať, ale tiež je to vlastne optický ďalekohľad, ktorý sa pozerá v optickej časti elektromagnetického spektra. Avšak vesmír nám posiela informácie v širokom rozmedzi jednak vlnovýdĺžok alebo energií, to, čo voláme elektromagnetické spektrum, tu ho môžeme vidieť. Vlastne to, čo vidí ľudské oko, je len tento krásky alebo úzky úsek elektromagnetického spektra, čo voláme ako viditeľné svetlo, v ktorom my vidíme, pozorujeme všeobecne to, čo vidíme okolo seba, ale tiež sa vieme pozerať na vesmír. No a z toho vesmíru nám prichádza informácia aj v ostatných oboroch elektromagnetického spektra. Či už ideme do vyšších vlnových dĺžok alebo nižších energií, tak tam máme a opaknú stranu, tu máme vyššie vlnové dĺžky a nižšie energie, tak tam máme vlastne infračervené svetlo, napríklad v infračervenej oblasti pozorujeme vesmírny ďalekohľad, alebo takisto výrazne pokročila takisto aj radioastronómia, odkiaľ zo Zeme vie vlastne atmosféra nám umožňuje pozorovať aj v radiovej oblasti, takže vieme vybudovať na zemskom povrchu radioteleskopy, ktoré výrazne efektívne vedia pozorovať vesmír a takisto prispeli veľkým množstvom zaujímavých objavov. Na opačnú stranu elektromagnetického spektra, keď ideme, tak sa prechádzame k ultrafialovej oblasti, následne prechádzame k rentgenovskej časti spektra a dostávame sa až ku gamma astronómii, k fotónom s energiami dosahujúcim gamma. No a tu už sa dostávame do oblasti, kde tie pozorovania sa dejú troška iným spôsobom, ako sme zvyknutí v klasickej viditeľnej oblasti elektromagnetického spektra. Môžeme to vidieť na tomto krásnom obrázku. Tu vidíme krabiu hmlovinu, alebo v Messierovom katalógu prvý objekt M1, ktorá sa nachádza v súhvezdí Bík. Je to pomerne veľmi krásny objekt, ktorý sa pozoruje naprieč širokým spektrom elektromagnetického vlnových dĺžok elektromagnetického spektra, či už od rádiových vln, prechádzame na
infračervenú oblasť, vo viditeľnej oblasti, toto je pomerne známy obrázok viditeľnej oblasti, ultrafialové oblasti, k rentgenovskej oblasti spektra a takisto krabiohmlovina je veľmi výrazný zdroj aj v gamma astronómii. Používa sa ako jeden z najjasnejších objektov v gamma astronómii, ako štandardná sviečka, teda ako kalibračný zdroj, ktorý je veľmi stály a veľmi dobre sa na ňom dajú kalibrovať súčasné prístroje. No, to je ale elektromagnetické žiarenie. Z vesmíru k nám však prichádzajú aj iné nosiče informácie, ktoré prinášajú informáciu o tom, kde vznikli, aké je prostredie vesmírne a aké procesy sa tam udiali o tom, aké ich urýchlili na konkrétne energie. A tie častice už teda nie sú len fotóny, ale sú to aj napité častice, ako častice kozmického žiarenia, ktoré môžeme teda si predstaviť pod touto schémou. Tu máme to viditeľné svetlo, alebo teda elektromagnetické žiarenie. Tie častice môžu byť teda kozmické žiarenie, to sú protóny a jadra rôznych prvkov, alebo napríklad aj samotné neutrína, ktoré sú teda slabo interagujúce častice, ktoré takisto sa šíria vesmírom. A v súčasnosti tiež je to jedno z okien do vesmíru. Následne takisto tu máme gravitačné vlny, ktoré boli nedávno potvrdené objavom, za ktoré bolo udelená aj Nobelová cena za fyziku. Takže v súčasnosti už máme taký súbor takýchto nosičov informácie, vďaka ktorým sa vieme dozvedať súhrné informácie a komplexný taký pohľad na vesmír si vieme vybudovať ako tomu. Práve keď sa detekujeme súčasne tieto nosiče informácie z konkrétnych zdrojov, tak sa vieme dozvedať oveľa komplexnejšie a hĺbšie informácie o týchto zdrojoch. K tomu kozmickému žiareniu, tak kozmické žiarenie už poznáme vyše 100 rokov, konkrétne vďaka objavu Viktora Franca Hessa v roku 1912, Viktor Frances bol rakúsky fyzik, ktorý sa venoval vzduchoplavbe a realizoval merania pomocou teplovzdušných balónov. Vtedy totiž bola taký úzus, že ukazovalo sa, že je výrazné, že existuje v prírode istá prirodzená miera ionizácie vzduchu a bola snaha vysvetliť, odkiaľ to tá prirodzená miera ionizácie pochádza. Jednou z tých možností, ako to vysvetliť, bolo to, že Zem je žiarič, ktorý prispieva radioaktívnym žiarením do tejto ionizácie. Keby to bola pravda, tak zo zvyšujúco sa nadmorskou výškou by mala klesať tá miera tejto ionizácie. Viktor Franz Hess v rámci toho realizoval merania pomocou teplovzdušných balónov do rôznych výšok. Vidíte, že v roku 1911-1913 realizoval dokopy 10 výstupov teplovzdušných balónov, pričom ten najvýraznejšie z roku 1912, 7. augusta, kde štartoval s teplovzdušným balónom v blízkosti Ústi nad Labem a dostal sa do výšky približne 5 km. Následne pristal v blízkosti nemeckej dedinky jednej. No a to, čo ukázal Viktor Franz Hess, je to, že so stúpajúcou nadmorskou výškou, tu vidíme vlastne záznamy z jeho meraní, tak miera tej ionizácie nie že klesala, ako sa pôvodne predpokladalo, ale začala stúpať. A to je problematické vysvetliť, že ako je možné, že tá miera ionizácie stúpa, pokiaľ uvažujete, ako vznik tej ionizácie alebo ako pôvod tej ionizácie zemskú kôru. A to bol práve taký podpich k tomu, že tá miera, tá ionizácia má do istej miery svoj pôvod v vesmíre a teda je kozmického pôvodu. A to je považované práve ako za objav kozmického žiarenia. Následné merania kolegami tieto merania Hessove iba potvrdili, takže to je považované ako dátum objavu 1912 je považovaný ako rok objavu kozmického žiarenia a za toto bola v roku 1936 Viktorovi Francovi Hessovi udelená Nobelová cena za fyziku. V roku 1926 Robert Millikan navrhuje pre toto žiarenie z vesmíru názov kozmické žiarenie, teda Cosmic Rays v angličtine alebo v nemčine Hohenstrahlung a spoločne s Karlom Andersonom teda získali v roku 1936 Nobelovú cenu za fyziku. Anderson objavil pozitrón, za to dostal Nobelovú cenu v roku 1936, avšak pozitrón bol objavený práve na základe pozorovaní kozmického žiarenia, preto je taká spojená tá Nobelová cena za fyziku. No práve vďaka objavu kozmického žiarenia a jeho následnému študovaniu sa podarilo objaviť ďalšie častice ako myóny, pióny a môžeme venovať ďalšie. A výrazne to prispelo aj do rozvoja jadrovej a časticovej fyziky. No a tu môžete vidieť fotografie z Viedenskej univerzity napravo,
kde teda som urobil fotografiu, lebo naša univerzita participovala na konferencii v septembri minulého roka, takzvaná Taub konferencia, ktorá sa odohrala konkrétne vo Viedni, veľká medzinárodná konferencia venovaná jadrovej časti, alebo teda detektorovej detektorovej fyzike, jadrovej fyzike, alebo podpovrchovým detektorom, a takisto tam mala však zastúpenie aj astročasticová fyzika. No a môžete vidieť, že naľavo je fotografia, ktorú som urobil v sídelnej budove Viedenskej univerzity, kde sú nobelisti, ktorí študovali na Viedenskej univerzite, a môžete tam vidieť aj dvoch fyzikov. Tu už spomínaný Viktor Franz Hess, a ešte tu vzadu sa týčiaca fotografia Erwina Schrödingera, ktorý bol tiež teda spätý s Viedenskou univerzitou. Je tam ešte jedno meno, ktoré by malo pribudnúť hľadám v blízkej dobe, lebo v roku 2022 získal Nobelovú cenu za fyziku aj profesor Zeilinger, takže to bol ďalší laureát Nobelovej ceny z Rakúska. No, vo všeobecnosti energie, v ktorých sa pohybujeme v časticovej fyzike, alebo teda v astročasticovej fyzike, sú troška v iných jednotkách, ako sme normálne zvyknutí, totiž energie, v ktorých sa obyčajne pracuje v jadrovej fyzike, sú tzv. Elektronvolty. Zo strednej školy sme všeobecne zvyknutí, že sa pracuje v džauloch, čo je základná jednotka energie, avšak elektronvolt je praktickejšia jednotka na to, aby sa používala v časticovej fyzike. No aby sme si vedeli predstaviť, tak keď si predstavíme elektron s nábojom 1 elektron, alebo teda 1 E, čo predstavuje takýto náboj, 1,6 10 na minus 19 kulomba, tak keď ten elektrón umiestníme medzi dve platne s kladným a záporným nábojom s potenciálovým rozdielom 1 volt, tak z tej zápornej platne sa rozpleští ten elektrón na tej kladnej platni z energiou, alebo teda získa energiu 1 elektrón volt. A toto je takáto frakcia približne joule. Samozrejme, používajú sa násobky týchto elektronvoltov, či už sú to kiloelektronvolty, megaelektronvolty a tak ďalej. Môžeme ísť ďalej až petaelektronvolty, prípadne exaelektronvolty, to už je 10 na 18 a to máme vlastne 18 0, potom petaelektronvolty, tak tu máme 15 0. Energie, ktoré sú schopné dosiahnuť častice kozmického žiarenia, sú však veľmi vysoké a vedia dosiahnuť energie až 10 na 20 elektronvolta, čo už sa dá prekonvertovať na makroskopické jednotky, teda džauly, a keď si pozrieme, tak ten povedzme, že protón s energiou 10 na 20 elektronvolta má energiu približne 16 džaulov. To už je taká energia, ktorá sa dá celkom dobre predstaviť. Keď si pozrieme, zoberieme tenisák, tenisovú loptičku s hmotnosťou 56 gramov, s touto energiou, tak keď aplikujeme štandardné vzorce z fyziky, tak zistíme, že taká loptička by sa pohybovala rýchlosťou približne 86 km za hodinu, čo už je povedzme, že nejaký servis. Dobre, tak predstavíme si, fajn, ale tak predsa však to není nejaká závratná energia, taký tenisak, hoci aký tenista odpali s takou rýchlosťou. Ale treba si predstaviť, že z akého veľkého množstva častíc je zložená tá tenisová loptička. A túto energiu koncentrujeme v tomto prípade do jednej jedinej subatomárnej častice, konkrétne toho protónu. Takže takúto energiu vlastne má jedna jediná častica, a to je práve na tom zaujímavé, že odkiaľ tá častica vedela získať takúto energiu. Tuto máme všeobecne to, čo voláme energetické spektrum kozmického žiarenia. Teda keď si vykreslíme na x-ovej ose energie, na y-ovej osi vidíme početnosť, ako prichádzajú tie častice, vidíme, že to energetické spektrum je veľmi široké. Od energii rádovo dosahujúcich megaelektronvolty, gigaelektronvolty až po tých 10 na 20 elektronvolta, a vidíme, že to výrazne klesá. A v tom spektre sa ukazujú také zlomy, že není to úplne jednoliaté, ale prebiehajú tam nejaké zlomy. Vidíme, že toto sú merania z rôznych experimentov z celého sveta. Tu vidíme prvý zlom, ktorý voláme koleno, potom je tzv. Druhé koleno, členok, a ešte sa pozoruje tzv. Instep nedávno, ktorý na tomto grafe ešte nie je zobrazený. To sa objavilo skutočne nedávno v posledných rokoch, čo môžeme preložiť povedzme nejaký keby nárt alebo tak podobne. A ešte na najvyššej energie sa pozoruje tzv. GZK, orezanie. No a tie názvy, čo sú s týmto späté, tak súvisia s tým, že malo by vlastne to energetické spektrum pripomínať do istej miery nohu ľudskú, takže odtiaľ pochádzajú tie názvy pre tie rôzne oblasti toho energetického spektra, kde dochádza istým zlomom a zmene toho, čo voláme spektrálny index, čiže nejakému vzťahu medzi energiou a tým tokom prichádzajúcim alebo tou početnosťou tých častíc, sú charakterizované niečím, čo voláme spektrálny index.
toho energetického spektra. Zaujímavosťou je aj to, že pozorovania kozmického žiarenia sa dejú aj na Slovensku pri nižších energiách, nie úplne pri tých najvyšších, povedzme, že pri energiách slnečného pochádzajúcich z časti kozmického žiarenia pochádzajúcich predovšetkým zo Slnka, sa pozorujú napríklad na Lomnickom štíte, kde sa nachádzajú detektory. Pozícia Lomnického štítu je kvôli tomuto výhodná, že vie vlastne zachytiť tie sekundárne častice, ktoré tieto častice vyvolajú v atmosfére a vedia zachytiť takéto časť týchto kaskád práve napríklad detektory na Lomnickom štíte. No, teraz hovorili sme všeobecne o kozmickom žiarení. To kozmické žiarenie avšak vie interagovať ešte s prostredím počas toho, ako sa k nám dostane. A teda v tom oblasti okolo toho zdroja vedia prebiehať viaceré ďalšie procesy, ktorým tá častica podlieha. Pritom vedia byť generované ďalšie typy častíc. Či už sú to gamma fotóny, ktoré sa potom následne dostávajú na Zem, alebo vedia byť generované takisto neutrína, ktoré takisto vieme pozorovať na Zem. A práve keď máme vysokoenergetický zdroj, ktorý takéto častice vie vygenerovať, tak v súčasnosti je snaha práve, aby sme vedeli schopni zachytiť napríklad neutrína, aj gamma fotóny, prípadne keď sa podarí aj tie protóny alebo tie častice kozmického žiarenia. Avšak tu máme istý problém. Toto máme schému z observatória IceCube, vyrobenú observatóriom IceCube, ktoré pozoruje neutrína. Tu máme práve to, že máme nejaký výrazný zdroj, povedzme, že je to nejaká, že je to aktívne galaktické jadro, ktorému sa ešte troška dostaneme. Tak to generuje jednak kozmické žiarenie, neutrína a gamma fotóny. Tie gamma fotóny sa šíria priamočiaro k Zemi. Tie vieme detekovať či už z obežnej dráhy alebo na Zemi pomocou takých špecializovaných observatórií, alebo aj neutrína, ktoré z toho objektu môžu prichádzať a takisto ich vieme detekovať pomocou špecializovaných observatórií. Následne v prípade toho kozmického žiarenia je problém, lebo tam máme častice, ktoré majú náboj, čiže protóny a jadra prvkov majú elektrický náboj. To znamená, že tie častice tým, že vo vesmíre, mimo galaxie a v rámci našej galaxie sa nachádzajú magnetické polia, tak tie častice podliehajú efektom Lorentzovej sily a dochádza k zakriveniu ich dráhy. Čiže tá častica počas toho, ako sa šíri na Zem, tak vlastne dojde k odchýleniu od tej pôvodného smeru a teda nám sa môže javiť, že prichádza z tohto smeru, ale v skutočnosti vznikla v tomto smere. Takže v prípade toho kozmického žiarenia je výrazný problém z toho vlastne vytrekovať naspäť bod, z ktorého tie častice vznikli. V prípade tých gamma fotónov a tých neutrín to vlastne vidíme priamo v bod, v ktorom tie častice vlastne vznikli. No a prečo teda je zaujímavá tá gamma astronómia? Prečo sa zaoberáme, prečo by mohli byť zaujímavé aj tie gamma fotóny? Ja sa teda v súčasnosti zaoberám tými gamma fotónmi a ich pozorovaniami, takže troška viac si povieme o tom, že prečo je to gamma žiarenie zaujímavé. Tuto rýchlo ukážem taký graf, súvisiaci s takzvanou Planckovou vyžadovacou funkciou, tu máme vzorec, už ho schovám, aby náhodou niektorí neodpadávali. Ono to súvisí s takzvaným netepleným žiarením, totiž to gamma fotóny v tom kozmickom meradle je to netepelné žiarenie. Teraz, čo si pod tým názvom predstaviť? Klasicky, keď sa pozorujeme Slnko, tak my ho pozorujeme, alebo to, čo z neho pozorujeme na Zemi, je vlastne akože tepelné žiarenie. Fotosféra Slnka žiari istou teplotou a my vieme vlastne preložiť to, ako žiari ten zdroj tzv. Planckovou vyžarovacou funkciou absolútne čierneho telesa, alebo ako vyžaruje tzv. Absolútne čierne teleso. To bol ten vzorec, ktorý ešte na chvíľku môžem ukázať a hneď ho schovám, ktorý sa zvykne niekedy teda aj rozprávať na stredných školách, ale teda všeobecne vlastne nám to hovorí o tom, že v akých vlnových dĺžkach ako vyžaruje teleso pri konkrétnej teplote. Keď máme Slnko, tak to vyžaruje povedzme takouto krivkou, keď máme menej horúce teleso, tak to vyžaruje podľa takejto krivky a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keď máme objekty, ktoré napríklad majú teplotu podobne ako ľudské telo, tak vyžarujú napríklad v infračervenej oblasti tepelne a to vieme napríklad pomocou nočného videnia takýmto spôsobom pozorovať, lebo to sú vlastne v infračervenej oblasti alebo teda vo vyšších vlnových dĺžkach takéto objekty žiaria. Môžeme ísť na druhú stranu, keď máte horúci a viac horúci objekt, tak sa môže presúvať to žiarenie do stále nižších vlnových dĺžok, prípadne do vyšších energií. Avšak to gamma, tie gamma žiarenie a gamma fotóny už majú také energie, že vlastne ten objekt by mal
ohromne vysokú teplotu, keby takýmto žiarením žiaril prevažne. A teda tam sú iné procesy, s ktorými sú tie gamma fotóny generované. A práve to je na tom zaujímavé, že tie procesy vlastne hovoria o tom, a aké procesy sa dejú v okolí takýchto objektov, aké sú podmienky alebo vlastnosti takýchto zdrojov, aké majú silné magnetické polia, aké sú hustoty, napríklad nejakých medzimiestnych mračien, ktoré sú v okolí týchto zdrojov a tak ďalej a tak ďalej. Takže z tohto pohľadu je to vlastne zaujímavé, že študujeme netepelné žiarenie, ktoré sa k nám dostáva teda takýmto spôsobom priamočiaro z týchto zdrojov. A teda sú rôzne mechanizmy, ktorými môže takéto žiarenie vznikať, či už ako vlastne produkty alebo výsledky rozpadu častíc kozmického žiarenia, alebo teda interakcie kozmického žiarenia rôznymi procesmi s prostredím, ktorým sa šíri to kozmické žiarenie, ale takisto to môže byť napríklad urýchlované vďaka urýchlovaným elektrónom, tiež rôznymi procesmi, ktorými môže takéto žiarenie byť generované. No a zdroje gamma žiarenia sú rôzne. Máme tzv. Difúzne vo vesmíre, alebo teda je to rozptýlené, čiže je to žiarenie, ktoré je rozptýlené napríklad v našej galaxii. Predovšetkým napríklad sa uvažuje, že sú to práve častice kozmického žiarenia, keď sú vlastne zachytené magnetickými poliami v našej galaxii, tak synchrotronovým žiarením vedia generovať takéto častice, napríklad difúzne svetlo v galaxii, alebo takisto aj extragalaktické žiarenie je takisto rozptýlené do istej miery difúzne. Potom máme konkrétne teda stále zdroje, to sú také, ktoré stále kontinuálne žiaria v gamma oblasti, vysielajú k nám vlastne elektromagnetické žiarenie v tejto oblasti kontinuálne, prípadne môže sa meniť tok prichádzajúci, teda je tam istá variabilita, ale žiaria vlastne v gamma oblasti kontinuálne. V súčasnosti pri energiách nad 50 megaelektronvoltov je známych 7000 takýchto zdrojov, čo bolo publikované už v súčasnosti 4. vydaní Fermi katalógu, alebo teda katalógu družice Fermi, ktorú si ešte spomenieme. A potom pri vyšších energiách nad 100 gigaelektronvoltov, čo sú teda energie teda tých gamma fotónov, v súčasnosti pozorujeme viac ako 200 takýchto zdrojov, ktoré sú zhrnuté napríklad ktoré zhrňa na internetovej stránke Univerzita v Chicagu, takzvanom TEFCAT katalógu. Následne tieto zdroje stále vieme rozdeliť na galaktické zdroje. Tam medzi ne chápem, to sú teda zdroje v rámci našej galaxie, tam chápeme pulzary, prípadne sú to pozostatky po supernove alebo tzv. Pulsar Wind Nebula alebo PWN v skratke. Tu je problém troška, prichádzame na hranice toho, čo v súčasnosti vieme kam prísť so slovenčinou, lebo neviem aktuálny ekvivalent, ako to nazvať v slovenčine. Vieme to opísať, že vlastne to je hmlovina, ktorá je ožiarená znútra pulzarom a tá hmlovina, ako je ožiarená s tým pulzarom, následne žiari v gamma oblasti. Takisto vedia byť napríklad aj binárne systémy, ktoré žiaria v gamma oblasti. Typicky taký zdroj, teda tej Pulsar Wind Nebula, je tá krabia hmlovina, ktoré sme si ukázali, to je tá M1. Následne sú to extragalaktické zdroje, to sú teda zdroje mimo našej galaxie. Tam sú to predovšetkým galaxie s aktívnou hviezdotvorbou, čiže kde vzniká veľké množstvo nových hviezd, čo emituje gamma žiarenie. Následne takéto galaxie žiaria intenzívne gamma oblasti, alebo to vedia byť tzv. Aktívne galaktické jadra, alebo teda Active Galactic Nuclei, AGN, čo je vlastne supermasívna čierna diera, ktorá intenzívne akreluje hmotu okolo seba a následne to okolie tej čiernej diery silne žiari aj v gamma oblasti a to sa vtedy nazýva aktívne galaktické jadro. Existuje taká podskupina takýchto objektov, ktoré sa volajú blazary, kde sa ukazujú vlastne, vedia ukázať výrazné splanutia, že výrazne je výrazný vzostup toho množstva toho žiarenia pozorovaného, ktoré k nám prichádza v takomto objektu a vlastne to žiarenie je kolimované ako keby v takých jetoch a keď ten jet ako trafí alebo je orientovaný smerom k Zemi, tak pozorujeme výrazný vzostup toho žiarenia a vtedy sa to nazýva blazar. Následne existuje ešte ďalší typ zdrojov, ktoré voláme tranzietné, prípadne prechodné. To sú objekt alebo typy zdrojov, ktoré teda pozorujeme neopakujúce sa, ktoré pozorujeme iba záblesk na oblohe a to sa volá tzv. Záblesky gamma žiarenia alebo gamma ray burst, GRB. Poznáme dva typy takýchto zábleskov, to sú krátke, ktoré trvajú rádovo frakciu sekundy a nižšie, a potom dlhé gamma záblesky, ktoré trvajú jednotky sekúnd a dlhšie. Takže ako z tých zdrojov sme si spomenuli tú krabiu hmlovinu, to je taký ten stály zdroj gamma žiarenia,
v tých stálych zdrojov, v rámci takých typických predstaviteľov galaktických zdrojov a v rámci tých extragalaktických sa ešte dostaneme. Ešte spomenieme jednu vec, konkrétne týkajúcich sa pulzárov, čo sme spomínali, akožto jedné zdrojov z gamma žiarenia, tak v rámci spolupráci s Quarkom, časopisom Quark, sme vlastne vytvorili taký zaujímavý článok komplexný o tom, ako boli objavené práve pulzary v 60. rokoch minulého storočia. Takže keby ste mali záujem, tak vlastne v roku 2020, teda minulý rok 23. novembra bol vlastne taký komplexnejší pohľad na tú históriu, ako bol tento pulzar pozorovaný, čo som vlastne sa na tomto podielal na príprave tohto článku. Tak keby ste mali záujem, takže nech sa páči. A tu máme takých typických predstaviteľov v tej gamma oblasti, tých extragalaktických zdrojov, napríklad M82, alebo taký typický kvazar 3C273. Teraz, akým spôsobom zaznamenávať takéto žiarenie? Akým spôsobom zaznamenávať gamma fotóny z vesmíru? Takže dá sa dvomi spôsobmi. Totiž, nie je to takým spôsobom, že zoberieme si taký typický, to čo poznáme, že zoberieme si ďalekohľad namierim na oblohu. Atmosféra je voči gamma žiareniu nepriepustná, takže v tomto zmysle buď sa dá, keď chceme priamo detekovať gamma fotóny, tak ich musíme detekovať z obežnej dráhy. Takisto na tú detekciu už sa nepoužívajú priamo vlastne ďalekohľady, ale používajú sa iné typy detektorov a na tú obežnú dráhu napríklad existuje viacero družíc, ktoré takýmto spôsobom pozorujú gamma žiarenie, či už je to družica Fermi, alebo je to integrál. Najvýznamnejšia v súčasnosti je tá družica Fermi, ktorá je taká vlajková loď práve v súčasnosti tej priamej detekcie. Napríklad existuje aj monitor na detekciu kozmického žiarenia na medzinárodnej vesmírnej stanici, to je ten IMS. Potom je nepriama detekcia. A to je práve tá, že v súčasnosti ten detektor, ktorý sme schopní vyniesť na obežnú dráhu, dosahuje pomerne istých hraničných rozmerov. A teda... Takže je také špecifikum, že vlastne so stúpajúcou energiou aj v prípade toho gamma žiarenia, tak ako v prípade aj kozmického žiarenia, tak ten tok takýchto častíc výrazne klesá. To znamená, že aby sme boli schopní efektívne povedať nejak štatisticky niečo o tých zdrojoch takýchto častíc alebo o tých častíciach všeobecne, tak nevieme nabrať dostatočne veľkú štatistiku pri tých časticiach s najvyššími energiami. A bolo potrebné vymyslieť nejaký iný spôsob, ako také častice pri tých vysokých energiách študovať. Ale máme tu jedného pomocníka, to je ten, že tie častice, keď majú dostatočné energie a prídu do atmosféry, tak síce neprejdú tou atmosférou, ako nôž maslom, ale vyvolajú takú kaskádu sekundárnych častíc. Vyvolajú vlastne takú lavínu alebo spršku ďalších častíc, ktorú sme následne schopní študovať. A to je práve tá nepriama detekcia, že nepriamo vlastne odpozorujeme tú časticu, ktorá prišla do atmosféry a odpozorujeme tie produkty v atmosfére. A tie produkty vieme vlastne zaznamenávať a študovať rôznymi spôsobmi. Či už sú to prostredníctvom takých detektorov, ktoré ktoré si rozložíme na veľkej ploche, tým, že budeme mať efektívne z veľkej plochy zaznamenané viacero takýchto spršok, tak nám aj stupne štatistika. Takže takéto observatória s takýmito vodnými tankami na tú detekciu existujú v súčasnosti napríklad v Mexiku, to je HOK, ktorý je zameraný práve na to gamma žiarenie, prípadne Pierroger observatórium, je tu skrátka PAO, to je už zamerané na to kozmické žiarenie. Máme tu aj observatórium LHASO, ktoré nedávno pribudlo, alebo napríklad observatórium SVGO, ktoré bude v budúcnosti budované práve na južnej pologuli a tiež by sa malo zameriavať na štúdium gamma žiarenia. Potom je tu druhá technika, ktorou sa dá študovať gamma žiarenie, alebo teda spršky vyvolané v atmosfére gamma žiarením, a to je tzv. Zobrazovacia technika atmosférických Cherenkovských ďalekohľadov, alebo teda Imaging Atmospheric Cherenkov Telescopes, čo je vlastne taký špeciálny typ ďalekohľadov, ktorému sa teraz budem veľmi venovať v nasledujúcich slajdoch, ktoré sa práve pozorujú svetlo, ktoré prichádza z tej spršky, ako vlastne tá sprška svieti, takzvaným Cherenkovým žiarením. A takéto observatória sú v súčasnosti napríklad observatórium MAGIC, ktoré sa nachádza na Kanárskych ostrovoch na La Palme, observatórium Veritas, ktoré sa nachádza v Spojených štátoch, observatórium HES, ktoré sa nachádza v Namíbii v púšti Kalahari. Aby som vlastne opäť to prepojil s Parížským observatórium, tak Parížské observatórium výrazne participuje práve na chode tohto observatória HES v Namíbii a viacero ľudí, aj doktorantov, ktorí pracujú na tomto observatóriu, práve chodí napríklad na pozorovania do tejto do púšte, do Namíbie, na toto observatórium.
A potom, toto je súčasná generácia týchto troch najväčších ďalekohľadov, alebo teda sústav ďalekohľadov, a pribudne k ním do budúcna tzv. Nové observatórium CTA, ktorému sa tiež ešte budeme venovať. Teraz sme ešte prestrih, už sme sa presunuli do kancelárie, takže zbytok prednášky urobíme takto z kancelárie a nadviažeme teda tam, kde sme skončili. Konkrétne teda detekčné techniky kamažiarenia. A teda odkiaľ vieme o tom, že teda gamma žiarenie prichádza k nám z vesmíru, už to vieme vlastne od obdobia, keď sa začala rozvíjať kozmonautika, a to konkrétne vďaka satelitom Vela, ktoré boli tie, ktoré vlastne objavili záblesky gamma žiarenia, alebo tie gamma ray bursty. A to takým spôsobom, že tieto satelity mali pôvodne iný účel. A to bol ten, že vlastne to bolo obdobie, kedy prebiehala pomerne výrazne studená vojna a takisto testovanie jadrových zbraní. A teda pri výbuchu atomovej bomby je emitované pomerne výrazne veľké množstvo gamma žiarenia. A vlastne tieto satelity boli určené ako takí strážcovia toho, že keď bola podpísaná dohoda o zákaze jadrových testov v atmosfére, aby vlastne bola dodržiavaná. A teda bolo to vlastne taký dozorca toho, že nikto neskúša žiadne jadrové testy na Zemi, alebo teda v atmosfére, aby vlastne v prípade, že keď túto pohodu niekto poruší, tak vlastne sa to ukáže detekciou gamma žiarenia, zábleskov, teda zvýšenou intenzitou gamma žiarenia prichádzajúcu zo Zeme. Avšak zaujímavé je to, že v roku 1967 tieto satelity zaznamenali pomerne výrazný zostup gamma žiarenia, ktoré sa následne ukázalo, že nemá teda pozemský pôvod, ale prichádza k nám z vesmíru. Neprichádzalo ani od mesiaca, ale ukázalo sa, že prichádza z niekde z ďalekého vesmíru. A to bol práve našťastie vlastne tí ľudia, čo analyzovali tieto dáta, práve to vtedy nevypustili, že teda tú informáciu, že ukazuje sa, že niekto porušuje dohodu o zákaze jadrových testov. A naopak to dôkladne rozanalyzovali a ukázalo sa, že teda prichádza to z vesmíru. A vlastne tu vidíme abstrakt a úvod publikácie z roku 1973, takže vidíme, že aký je tam, ešte si zapnem ukazovátko, že vidíme, aký je tam vlastne časový rozdiel medzi tou publikáciou a samotnou detekciou toho záblesku gamma žiarenia. Takže tieto družice, konkrétne veľa 3 a veľa 4, vtedy zachytili intenzívny zostup gamma žiarenia, prvý gamma záblesk. No a bolo to publikované v časopise Astrophysical Journal, ktorý je teda jeden z najvýznamnejších astronomických astrofyzikálnych časopisov aj do súčasnosti. Odtedy vlastne tieto objekty alebo tieto udalosti záblesky gamma žiarenia vieme študovať. Konkrétne teda vo vesmíre už som spomínal aj významná družica Fermi, ktorá vlastne bola vypustená v roku 2008, 11. júna. Je to družica, ktorá je skutočne takou vlajkovou loďou, lebo od toho roku 2008 stále funkčná, stále požaruje vo vesmíre, stále prináša nové dáta, stále sú publikované nové katalógy a stále viac nových zdrojov vlastne prináša tieto katalógy gamma oblasti, v ktorej je alebo oblasti energie, v ktorých je táto družica citlivá. Konkrétne pozostáva z dvoch detektorov. Jeden je tzv. Large Area Telescope, ktorý je orientovaný na to, čo teda zaznamenáva zo gamma žiarenie z veľkej oblasti oblohy, respektíve z priestorového uhla. A potom má ešte jeden špecializovaný prístroj, tzv. Gamma ray burst monitor, ktorý je určený práve na zaznamenávanie tých gamma zábleskov, vlastne tých rýchlych zdrojov. A práve táto družica je jednou z tých, vlastne ona sa výrazne pekne vie doplňať práve s tými pozemnými ďalekohľadmi alebo s pozemnými detektormi, lebo tam, kde končí vlastne energetická citlivosť tejto družice, tak práve tam približne začínajú práve tie pozemné pozorovacie prístroje, takže oni sa vedia veľmi pekne doplňať. A takisto tým, že ona pozoruje výrazne väčšiu časť oblohy, tak keď zachytí gamma záblesk, tam má väčšiu pravdepodobnosť, že ten gamma záblesk zachytí. Tým, že on je krátkotrvajúci, ako sme mohli vidieť, môže to byť možno rádovo pár sekúnd, potom ešte tam výrazný dosvit môže byť pozorovaný, ale samozrejme my chceme ten gamma záblesk zachytiť v čo najväčšej intenzite. A práve to je problematické, že tie pozorovacie stanovišťa zo Zeme, napríklad tie členkovské ďalekohľady,
tie majú pomerne výrazne menšie zorné pole ako táto družica. A teda dokým sa presunú na tej oblohe za tým miestom, kde prichádza ten gamma záblesk, tak to trvá nejaký čas. A práve táto družica Fermi dáva vlastne dať výstrahu týmto pozemným ďalekohľadom na to, že pozoruje gamma záblesk, takže rýchlo zamerajte svoje pozorovanie práve na túto oblasť, odkiaľ to ona pozoruje. No tu vidíme súhrnený vlastne mapu zdrojov za počas jedného roka práve z tej družice Fermi, konkrétne z toho prístroja LAT. Je to v tzv. Galaktických súradniciach, to znamená, že vlastne tu máme galaktický rovník, takto nám vstúpa vlastne smerom ku galaktickým pólom. No a je to vlastne záznam dát počas jedného roka, takže jednotlivé tie rúžové body tak predstavujú jednotlivé zdroje a to, ako sa menia to, preblikávanie vlastne ukazuje to, ako sa mení intenzita alebo tok prichádzajúcich z týchto častíc. Potom tu máme ešte jednu takúto, takýto bod pohybujúci sa počas toho roka naprieč tými zdrojmi. Takže viacerí ste si možno že asi domysleli, že tu bude teda Slnko pohybujúce sa počas roka. No, konkrétne ku zaznamenávaniu gamma žiarenia a teda gamma zábleskov prispieva v súčasnosti aj Slováci veľmi pekne a výrazne. Konkrétne je to družica GRB Alpha, ktorá je slovenskou družicou, na ktorej sú umiestnené detektory práve, ktoré sú citlivé na gamma žiarenie a je vlastne orientovaná práve na zaznamenávanie gamma zábleskov vo vesmíre. Je to tzv. Jedna údružica alebo jedna CubeSat, uvidíme pekne na fotografii. A práve táto družica mala veľmi pekný úspech v nedávnej dobe, kedy sa podarilo zachytiť vlastne jeden z najintenzívnejších gamma zábleskov, ktorý bol do súčasnosti odpozorovaný. Konkrétne aj tá družica Fermi tento záblesk zachytila, avšak ten záblesk bol taký intenzívny, že mala saturované detektory. A tým, že táto družica je niečo menšia, tak vlastne ten záznam pre ňu nebol saturovaný a tým pádom môže tým, že sa podarilo odpozorovať vlastne intenzitu v tom píku, tak tým pádom vedia sa napríklad nakalibrovať aj ostatné detektory na takýmto spôsobom. Takže veľmi pekne a výrazne prispela do tejto problematiky vlastne aj slovenský príspevok, tak to pekne vidíme. A už sa plánuje v súčasnosti aj GRB Beta, ktorá bude vlastne ďalším takýmto CubeSatom pozorujúcim gamma žiarenie. Dobre, to bolo vlastne tá vesmírna detekcia. To, že ako detekujeme tieto fotóny, toto žiarenie z vesmíru priamo. A teda tá nepriama detekcia je v tom, že teda už nám výrazne klesá pri tých vyšších energiách ten tok a to, aby sme s takouto družicou vedeli nabrať pomerne veľkú štatistiku, tak to by nám trvalo teda veľmi dlho. A preto sú tie pozemné typy detektorov. A tie súvisia s tým, že ako tá častica nabúra do atmosféry, v tomto prípade tu máme simuláciu toho, ako nabúra proton s takouto energiou do atmosféry a vytvorí kaskádu sekundárnych častíc. A tá kaskáda môže rátať milióny až miliardy častíc na zemskom povrchu. A tú kaskádu vieme vlastne takýmto rôznymi technikami detekovať. Tá kaskáda pozostáva z rôznych komponent podľa toho, že čo to bolo za častíc, čo ju spôsobila. V prípade, že to bol proton, ako sme mohli vidieť tu, ešte raz si to pustíme, tak tam sú rôzne typy častíc. Jedný z typov častíc, čo tam sa objavujú v tej kaskáde, sú aj tzv. Myóny, ktoré môžeme tu vidieť. Tu máme vlastne obrázok. To, čo voláme štandardný model častíc. A jeden z typov, zaujímavých typov častíc, ktoré sú súčasťou tejto kaskády, sú aj tzv. Mimezóny alebo myóny, čo sú vlastne takí ťažší bratia elektrónu, respektíve pozitrónu. A približne 200-krát ťažšia častica, ktorá je súčasťou takisto aj takýchto spršok a vieme ju detekovať napríklad aj na zemskom povrchu. Takže podľa toho, aká častica narazí do tej atmosféry, tak tá sprška sa podľa toho vyvíja. V prípade, že je to fotón, tak ten fotón vytvorí spršku, ktorá není až taká široká. Je pozostávajúca z menšieho počtu častíc, nie je až taká komplexná, ako v porovnaní s tou sprškou pochádzajúci od tej častice kozmického žiarenia, protónu alebo jadra. Práve tá jadrová sprška od toho jadra alebo toho protónu pozostáva okrem tej elektromagnetickej komponenty, ktorá je prítomná iba v tej sprške od toho gamma fotónu, tak pozostáva ešte od hadronovej spršky a komponenty alebo aj myonovej komponenty. Potom ešte samozrejme môžu byť ešte také špecifické spršky pochádzajúce čisto od elektrónov, ale my sa teraz zameriame konkrétne iba na tieto dva typy spršok, respektíve úplne najviac nás budú zaujímať práve tieto elektromagnetické spršky pochádzajúce od tých fotónov.
Tie spršky teda vieme zaznamenávať rôznymi typmi detektorov. Jednak je to, že na zemskom povrchu si postavíme, docent Černý u nás na fakulte mal také dobré pomenovanie, pretože šťukátka, že postavíme si na zemskom povrchu nejaký typ detektora, ktorý bude vlastne zaznamenávať, alebo teda zaznamenávať nám to, keď tá častica prejde tým zemským povrchom alebo príde až na ten zemský povrch, takže to sú rôzne typy detektorov. Tie môžeme mať buď to na zemskom povrchu, ale vieme ich zakopať napríklad aj pod zem. V prípade tých myónov je to pomerne výhodné, lebo to sú častice, ktoré sa vedia zahvrtať pomerne dosť hlboko. Takže takto vieme skôr pozorovať tie spršky od toho kozmického žiarenia. Takisto sa vieme pozerať na tie spršky, už sa v súčasnosti vyvíjajú napríklad aj pozorovania pomocou rádiových antén, na tom sa po veľkom dneska pracuje, takýchto spršok pre všetkým od toho kozmického žiarenia, alebo aj vedia tie spršky svietiť fluorescenčným svetlom, ale tá sprška takisto svieti aj tzv. Čerenkovským žiarením a na to sa využívajú tie špecializované čerenkovské ďalekohľady, ktoré si teraz spomenieme. Čo je to teda to čerenkovo žiarenie? Čerenkovo žiarenie je taký špecializovaný typ žiarenia, ktorý vzniká v dôsledku toho, keď sa častica pohybuje v istom médiu rýchlejšie, ako je rýchlosť svetla v tom danom médiu. Samozrejme, rýchlosť svetla vo vaku je limitná, ale rýchlosť svetla v danom médiu sa vlastne variuje, závisí to od toho, čo voláme refrakčný index. A podľa toho tie častice, keď majú dostatočne vysoké energie, tak vedia prekonať vlastne tú rýchlosť svetla v tom danom médiu a vtedy dochádza k takému efektu, že vyžarované svetlo, ktoré voláme Čerenkovo svetlo, ktoré bolo objavené teda Čerenkovom a bola za to udelená Nobelová cena za fyziku v roku 1958. Typicky vlastne to Čerenkovo žiarenie má takú modrastú farbu a môžeme ho vidieť, keď si pozrieme nejaké fotografie z jadrových reaktorov, tak práve tie fotografie sú presítené takou modrou farbou, alebo ten reaktor svieti tak modrou farbou a to je práve to vyžarovanie Čerenkovo žiarenie. Takisto sa zvykne také prirovnanie dávať, že je to vlastne niečo podobné, ako keď sa prekonáva sonická bariéra alebo zvuková bariéra, keď nadzvukové lietadla prekonajú zvukovú bariéru, tak vzniká sonický tresk, uvoľnené veľké množstvo energie a to práve to vieme pozorovať alebo teda zaznamenávať ten sonický tresk, v tomto prípade teda takýmto ekvivalentom môže byť to Čerenkovo žiarenie. No a teda tá zobrazovacia technika, ktorú máme, teda čerenkovské zobrazovacie ďalekohľady, ktorým sa teraz budem niekoľko následných minút menovať. To sú vlastne ďalekohľady využívajúce zrkadla s veľkým priemerom primárneho zrkadla, ktoré zozbiera vlastne to svetlo tej spršky ako svietiacej v tom čerenkovskom žiarení a vlastne to svetlo potom zozbierané na kamere, ktorá potom sa to následne vlastne tieto dáta vyhodnocujú. Tie čerenkovské ďalekohľady sa často stávajú nie o samote ako jeden kus, ale stávajú sa minimálne v dvojiciach, prípadne vo viacerých, aby sa bolo možné urobiť to, čomu sa hovoríme spektroskopická rekonštrukcia. A to, že vlastne vieme urobiť trianguláciu, že vieme takýmto spôsobom, keď tú spršku vidíme jednak na kamere jedného ďalekohľadu, tu máme vlastne zoznam ako keby z kamery toho jedného ďalekohľadu, tu vidíme tú spršku, toto vidíme z druhého ďalekohľadu, tak keď urobíme stereoskopickú rekonštrukciu, tak vieme zostaviť vlastne 3D rekonštrukciu toho, ako sa tá sprška šírila atmosférou. A to nám práve výrazne viac vie povedať o tom, že odkiaľ tá častica prišla na oblohe, ale takisto vieme lepšie tým rozlišovať napríklad medzi tými sprškami od tých gamafotónov alebo od tých častíc kozmického žiarenia. Tá sprška, keď je pozorovaná na tej kamere, tak vlastne sa hovorí, že parametrizuje takým typom parametrov, ktoré sa volajú, že hillersonské parametre. A na základe toho sa potom rozlišuje, aký typ spršky vlastne pozorovaný na tej kamere. Tu máme vlastne pozorovania z kamery vlastne práve z ďalekohľadov kolaborácie SST1M, ktorej som mal tiež možnosť participovať v rámci mojej stáže v Čechách na Akadémie vied Českej republiky na Fyzikálnom ústave, kde teda vidíme práve zaznamenané taký animáciu tých spršok, ako boli zaznamenané na tých kamerách. To sú dva ďalekohľady, teleskop 1, teleskop 2. Tu máme práve pozorovanú spršku tú gamma spršku jedným ďalekohľadom, tu máme pozorovanú druhú, alebo teda tú istú, akurát že druhý ďalekohľadom.
a následne tu nižšie vidíme práve pozorovanie už tej komplexnej sprchy pochádzajúcej od protónu. Alebo od nejakého častice jadra kozmického žiarenia. Takže to už je v prípade toho kozmického žiarenia. Takže máme tak, na tých kamerách sa nám zobrazujú hlavne tri typy takých záznamov. Jednak sú to tie spršky od toho, od tých gamma fotónov, prípadne to by vedeli byť spršky od protónov, alebo od tých jadier, rôznych prvkov pochádza, ako čo stvoria súčasť kozmického žiarenia. Ale ešte sa nám tam zobrazuje tretí typ takých záznamov, čo sú takéto kruhové prstence, čo vlastne predstavuje záznam, keď je zachytený mion na kamere tohto detektora. Mion tým, že má náboj, je to nabitá častica, tak je zakrivený magnetickým spolom, takže sa to prejavuje vlastne takýmto kruhom, ako keby zaznamenaným v detektore tej kamery. No a tu sú isté zhrnuté parametre tých jednotlivých pozorovacích techník, takže máme družicu Fermi, ktorá je citlivá v takejto oblasti energii, energetické rozlišenie, tu máme jej zorné pole, ktoré vidí a vie pozorovať približne 80% pozorovacieho času. A v prípade tých zobrazovacích ďalekohľadov, to je táto kolónka, vidíme, že pekne na seba nadväzujú energiami, ide to až do tých vyšších energií. A tu vidíme, že tie pozorovania sa dejú iba 15% celého času, ktoré tie ďalekohľady vedia pozorovať. Totiž tie ďalekohľady tým, že majú veľký priemer primárneho zrkadla a tá sprška je veľmi slabá, tak musia byť teda veľké a tá kamera musí byť veľmi citlivá. Ale to znamená, že tá kamera je schopná zachytiť veľké množstvo aj iného parazitálneho svetla, ktoré vlastne tú spršku prehluší, povedzme, a že teda zanikne tá sprška viac v intenzite toho okolitého svetla. Takže tie vlastne pozorovania týmito ďalekohľadmi sa nevedia odohrať, alebo sa nedejú v oblasti okolo splnu, takže keď máte výraznú spln, už teda máte spln niekoľko dní pred, niekoľko dní po splne, takže prakticky vtedy sa nedá pozorovať. Keď je veľké svetelné znečistenie, to veľmi vidieť. Takisto napríklad, čo vidieť, tak sú aj displeje mobilov, vedia byť, keď v blízkosti toho ďalekohľadu sa nachádzame a máme mobil alebo taký laptop výrazne svietiaci, tak tá kamera je natoľko citlivá alebo senzitívna, že je schopná to zachytiť a vadí to tým pozorovaniam doslova. A potom tu máme ten tretí typ, to sú tie pozemné detektory, ktoré vedia ísť ešte do vyšších energií a tie vlastne nemajú problém. Tie nemajú problém, lebo vedia pozorovať prakticky takmer 100% času, tým nevadí, či je deň a noc, ale vedia pozorovať vlastne nezávisle od toho, aké je svetelné znečistenie. Postavíte si vlastne pozemný detektor, ktorý vám non-stop zaznamenáva častice. Už som spomínal ten katalóg TEFCAT, ktorý zhrňuje vlastne tie informácie o tých zdrojoch pri tých úplne najvyšších energiách, takže keby ste si chceli niekto pozrieť na tejto stránke, nájdete veľmi také pekné zhrnutie tých zdrojov pri tých najvyšších energiách nad 100 GeV, kde je v súčasnosti viac už ako 200 zdrojov. Viete si to pekne takto vyhľadať a tie jednotlivé zdroje si kliknete a základné informácie o ňom sa vám zobrazia, takisto, kde sa nachádza na oblohe zobrazených v galaktických súradniciach. Tu práve pekne vidíme tie dve populácie tých zdrojov, ako som spomínal, že tu sa nám pekne zobrazujú tie zdroje, ktoré sú na úrovni nášho galaktického rovníka, takže to sú tie galaktické zdroje a potom tieto ostatné sú tie extragalaktické zdroje, ktoré sú mimo našej galaxie. No a teraz dostávame sa k tým atmosférickým čeroskopovským ďalekohľadom. Už som spomenul, že tá súčasná generácia sa nachádza v Spojených štátoch, to sú ďalekohľady Veritas, ďalekohľady Magic na La Palme, na Kanárskych ostrovoch, a ďalekohľady HES v Namíbii, v púšti Kalahari. A takisto nedávno pribudli Čerenkovské ďalekohľady v Indii, to je ďalekohľad MACE, ktorý je tretí najväčší Čerenkovský ďalekohľad v súčasnosti na svete a nachádza sa v najvyššej nadmorskej výške spomedzi všetkých Čerenkovských ďalekohľadov o viac ako 4 kilometroch. A takisto sa nachádzajú ďalekohľady na observatóriu LASO, ktoré je vlastne veľmi také zaujímavé hybridný typ observatória, ktorý využíva vlastne obidva typy pozorovacích techník a tým pádom veľmi pekne vie prispievať do nových poznatkov. No a nedávno teda pribudli ďalšie ďalekohľady, to sú tzv. SST-1M, ktoré sa nachádzajú pri Prahe na observatóriu v Ondřejove a vlastne je to taký typ ďalekohľadov, o ktorých si ešte trochu povieme.
Vznikajú samozrejme aj ďalšie, mám tu len niektoré zhrnuté, už v súčasnosti sa nachádzajú a ešte naviac na niekoľkých ďalších miestach ďalšie černikovské ďalekohľady. Jeden taký testovací je napríklad aj práve tu na Parížskom observatóriu kúsok od tielto a ten je v testovací, to je taký skôr testovací, ktorý je jeden z modelov, ale taký modelový, ktorý bude súčasťou toho observatória Cherenkov Telescope Array. Troška k tej La Palme, takže keď ste náhodou niekto boli na Kanárskych ostrovoch, tak typicky najznámejšie samozrejme Tenerife, tam sa nachádza, alebo teda asi jeden z najznámejších ostrovov je práve Tenerife, tam sa nachádza Institut de Astrofísica de Canarias, čo je vlastne veľmi významné svetové pracovisko. A takisto sa tu nachádza observatórium, tesne pod úrovňou Teide, alebo teda pri sopke Teide. A na La Palme je veľké observatórium tiež, Roque de los Muchachos, kde bude situovaný, jednak sú tam situované ďalekohľady MAGIC, ale takisto tam bude vybudované severná vetva CTA, alebo Cherenkov Telescope Array Observatória. Čo sa týka tých MAGIC ďalekohľadov, tak ja som mal tú možnosť v rámci môjho doktorandského štúdia stráviť nejaký čas na Kanárskych ostrovoch, na Instituto de Astrofísica de Canarias. Je to teda z obrazicovací tým ďalekohľadov s priemerom primárneho zrkadla 17 metrov, sú to takto dva ďalekohľady, využívajúce kameru s fotonásobičmi a majú zorné pole 3,5 stupňa, čiže 3,5 3,5 stupňa, to je na predstavu. Keď si chcete predstaviť, ako to vyzerá, tak pol stupňa na oblohe má približne mesiac v splne. To znamená, že keď si to prepočítate, že zhruba 7 priemerov mesačného kotúča by ste vedeli naskladať vedľa seba na dozorného pola toho ďalekohľadu. Dobre, ja som sa tam mal tú možnosť dostať v rámci spolupráce, ktorú sme mali s Inštitútom Kanárskych ostrovov v rámci grantu, v rámci konzorcia Erasmus+, kde viacero študentov, jednak aj zo Slovenska, ale aj z Čiech, vlastne cestovalo práve na Kanárske ostrovy a malo tu možnosť stráviť niekoľko mesiacov počas svojho doktorandského štúdia na Kanárskych ostrovoch. Takisto sme pospisovali taký článok zhrňujúci, čomu sa ten človek venoval, čo tam bol vlastne, koho spoznal, ako vlastne fungoval na tých Kanárskych ostrovoch, takže keby ste mali záujem, tak sú k dispozícii aj takéto články s písanými jednotlivými ľuďmi, ktorí participovali alebo zúčastnili sa takýchto pobytov. No, môžem iba doporučiť na návštevu jednoznačne, takže observatórium Roque de los Muchachos sa nachádza vo výške približne 2 km. Na úpetí alebo vlastne v blízkosti samotné Kanárske ostrovy sú sopečné ostrovy, takže samotná La Palma je jedna veľká kaldera, ako keby veľká nachádzajúca sa na tomto ostrove a v blízkosti vrchu tej kaldery sa nachádza samotné observatórium. A takto to vyzerá. Toto sú samotné ďalekohľady MAGIC. Toto sú vlastne ďalekohľady MAGIC. Jednotka, dvojka. A tu k ním pribudol už tretí ďalekohľad, ktorý je tzv. Ďalekohľad Large Size Telescope, alebo LST, ktorý bude súčasťou observatória CTA, ktoré bude vlastne observatórom novej generácie kvázi nahradzujúce tieto dva ďalekohľady. Dovtedy ale tieto ďalekohľady vedia veľmi pekne spolupracovať spolu. Totiž to je zaujímavé to, že v súčasnosti tým, že ten ďalekohľad je nový, už sa ukazujú z neho prvé publikácie a vedia ho tieto dva ďalekohľady veľmi pekne doplňať. Tieto majú teda priemer primárneho zrkadla 17 metrov, tento už má primárne zrkadlo 23 metrov. No okrem toho tu vidíme samozrejme ďalšie kupoly na tomto observatóriu, takže je to skutočne jedinečný pocit a jedinečný zážitok na takomto observatóriu stráviť nejaký čas. Samozrejme troška sa dá pochúchať aj faunou alebo aj flórou. Tu napríklad vidíme kupolu Grand Telescope Canaria, ktorý sme si ukázali už na tej fotke zo začiatku. No, napríklad západ slnka na La Palme, takto vyzerajúci, v takom výraznom zaprašenej oblohe zo sacharského piesku, keď je zaprašená obloha, keď sa mi tam podarilo byť, takto to vyzerá. No, riadiaca miestnosť samotných MAGIC ďalekohľadov, takže vidíte, že množstvo displejov obrazoviek práve, kde sa študuje to, čo sa práve ide pozorovať. A teda samotné ďalekohľady ako
samotné ďalekohľady, ako prebieha, aké je počasie, aké je status kamery a tak ďalej a tak ďalej. No, ako som spomenul, tak bude nahradzovať tú súčasnú generáciu týchto ďalekohľadov, bude nahradzovať nová generácia ďalekohľadov, tzv. Cherenkov teleskop Array alebo CTA alebo CTAO, Cherenkov teleskop Array Observatory. Bude to tzv. Open Data Observatorium, čo znamená, že vlastne tie dáta tohto observatória budú k dispozícii. Bude sa nachádzať na dvoch miestach. Jedno to sa bude nachádzať na observatóriu Rocket Los Muchachos na La Palme a druhé sa bude nachádzať v blízkosti observatória Paranalk, čo je observatórium Európskej južnej observatória v Chile. Bude využívať tri typy ďalekohľadov. Tu je zaujímavé, že bude pozostávať z toho typu čerenkovských ďalekohľadov, tzv. Small Size Telescopes, čiže SSTs, čo bude priemer zrkadla mať približne 4 metre, tých by malo byť 37. Middle Size Telescopes, MST, s priemerom priemerného zrkadla 12 metrov, tých by malo byť niečo vyššie 20. A potom budú ešte tzv. Large Size Telescope, to budú tie 23-metrové LST, ktorý z nich prvý už stojí teda na La Palme. Tých by malo byť 8, 4 na juhu a 4 na severe. 9 tých MST by sa malo nachádzať na severe. Zbytok MST-čiek bude na juhu pri Paranale. A tie malé ďalekohľady budú iba na tej južnej vetve v tom Chile. Je zaujímavé samozrejme aj to, že malý ďalekohľad s priemerom priemerného zrkadla 4 metre nazveme ako malý ďalekohľad, ale budiš, že teda už samotný ten 4-metrový ďalekohľad je pomerne slušný kolos. Takže okrem toho sú teda 12 metrové, ešte samozrejme 23 metrový, takže to už je obrovský kolos. Na tomto obrázku vidíme teda participujúce krajiny. Dokopy na celom tom projekte participuje dokopy 25 krajín, pričom teda Slovensko nie je participujúca krajina na tomto projekte. Je to viac ako 150 inštitúcií a sumárne sa na tom podieľa viac ako 1500 vedcov. Tu sú teda tie zhrnuté tie miesta, kde sa bude nachádzať jednak na La Palme, jednak na Paranale v Chile, alebo teda v blízkosti observatória Paranal v Chile, blízko v Nemecku a v Bologni sa budú vlastne nachádzať, alebo v Bologni sa bude nachádzať riaditeľstvo a Science Data Centrum bude sa nachádzať v Nemecku. Takto budú rozložené tie ďalekohľady, takže na La Palme to bude vyzerať takto. Pričom teda ten jeden, mal by to byť tento, keď si dobre pamätám, ten už stojí. Toto sú ďalekohľady Magic. Už sa budujú základy na budovanie tých ďalších troch veľkých. Ten jeden z ďalších z veľkých tých LST ďalekohľadov by mal pribudnúť pravdepodobne do konca tohto roka. Takto budú rozložené vlastne tie ďalšie ďalekohľady, tých 9 MST ďalekohľadov. Takto bude vyzerať tá južná vetva observatória v Chile, ktorá bude pozostávať zo všetkých troch typov ďalekohľadov. Tu budú teda tie malé ďalekohľady, potom tie stredne veľké ďalekohľady a tie štyri veľké ďalekohľady. Takže bude to skutočne impozantné, lebo vidieť tie ďalekohľady už samotné cez deň je skutočne impozantné. A ten jeden veľký ďalekohľad už stojí, takže je to skutočne impozantné ho vidieť už len tie menšie ďalekohľady, čo majú 17 metrov. To je samozrejme jedinečné takéto niečo vidieť. Takže takto bude vyzerať. To sú tie jednotlivé tri typy ďalekohľadov, respektíve ešte existuje jeden model toho tých 12-metrových ďalekohľadov, ktorý je taký trošku specifickejší, ale tie tri hlavné typy sú teda malý, stredne veľký a ten veľký typ ďalekohľadov. Takto bude vyzerať južná vetva, umelecké stvárnenie, základne tých vlastne inžinierských predpokladov, alebo teda inžinierských skript, projektov, ako by mali vyzerať. A takto bude vyzerať severná vetva. Tu vidíme teda tie veľké ďalekohľady a samozrejme toto sú ešte ďalekohľady Magic, ktoré sa nachádzajú pri tých, ktoré sa budú nachádzať pri tých observatóriu CTA, ale samozrejme stále pozorujú do dnešných. V súčasnosti sú stále aktívne. Takže ďalšie umelecké stvárenie, teraz bude taká sekvencia takých zaujímavých fotografií. No a samozrejme v rámci toho, že to je veľká kolaborácia, prakticky celosvetová, tak má pripravené veľké množstvo zaujímavých jednak takých popularizačných aj didaktických materiálov orientovaných práve na túto oblasť venujúcu sa, a teda na samotné observatórium, takže si môžeme ukázať takéto zaujímavé videá, ktoré sa toho dotýkajú. With our eyes, we see only a tiny fraction of the light in the universe. To see more, we need instruments that can see light we can't.
like gamma rays. The result of subatomic particles accelerated in violent places like stellar explosions or the jets discharged by supermassive black holes. Nothing generated on Earth comes close to the energy of the highest energy gamma rays. They can fly through the universe without getting scrambled by magnetic fields. We can't see them coming, but they travel directly towards us. But they never actually make it to the Earth's surface. They interact with the atmosphere, producing cascades of high-energy subatomic particles. These energetic particles move faster than the light in the air. And like a plane creates a sonic boom, they create a photonic boom. It's called Cherenkov light. It's blue, and it's spectacular. But this happens in a billionth of a second, so we need powerful telescopes to see it. Like CTA, two arrays of telescopes, one in the Atacama Desert in Chile, and another atop the Spanish island of La Palma. The Cherenkov light will flash and disappear. This faint glimmer can be collected by the telescope's mirrors and reflected into cameras, capturing a billion frames per second. The light will be captured by sensors able to detect a single photon and turn it into digital data. Data centers will store and process the information so scientists can work with it. The telescopes are positioned to increase our chances of detecting Cherenkov light. More telescopes gives us more information. By layering these images, we can estimate the energy of the gamma ray and pinpoint its direction in the sky. The data will be accessible to anyone, anywhere, so the discoveries are limitless. Precious information, carried by invisible gamma rays, allowing us to see into the most unknown parts of the universe to help unlock its secrets. Pekne, dobre. A pustíme si ešte jedno také pekné edukatívne video. The Cherenkov telescope array will be built in two different sites. One in La Palma in the Canary Islands and the other in the southern hemisphere in Chile in a very remote location near Antofagasta. We are at about 2200 meters of altitude. As you can see, this is a pretty rocky and hilly environment. Here is where the two types of telescope will be built, one the large and the medium size, and one of the LST will be built just in front of me. In 5 years we are planning to build at the site a total of 19 telescopes. So we will have at the end four large size telescopes, each one of 23 meters more or less of diameter, 400 square meters of area, multiple mirrors. Each telescope weighs around 100 tons. It's a very beautiful and light telescope. The medium size telescopes are built later. They will cover a different energy range and are built more or less with the same design, but they weigh around 80 tons. The middle size of the medium size telescope is around 13 meters. The site, when completed, will be more or less half a kilometer wide. Fitting 19 telescopes of very large size in such a small and rocky place, it has been a challenge. This is a very exceptional site for astronomy. It's one of the best in the world. This is because first we have the excellent weather condition. This hill is very close to the top of the volcano. It is very unlikely to have cloudy weather.
but we are surrounded by a very flat, constant and uniform layer of clouds that help in keeping the place good for astronomy. During the day is a fantastic place, but during the night is absolutely astonishing. Výborne. No takže ako sme mohli vidieť, tak skutočne to bude ako monumentálne dielo a v noci to ešte o to jedinečnejšie, že tie ďalekohľady ako sú obrovské, tak pri tej jasnej oblohe, ktorá není znečistená svetelným znečistením, tak skutočne vidíte oblohu, ktorá sa vlastne premieta v tých zrkadlách a je to skutočne jedinečný zážitok také niečo vidieť. No takže už teda to jeden LST ďalekohľad stojí. Takže tu sú ešte nejaké fotografie z toho vybudovania toho ďalekohľadu LST. Ja som teda mal v roku 2019 možnosť navštíviť teda aj La Palmu, Observatórium Oketelos Mučačos a práve tu teda ten ďalekohľad LST, pred ním jeden slovenský astronóm. Takže je to skutočne kolosálna konštrukcia a tu sa vlastne nachádza kamera, ktorá bude nachytávať to svetlo tej spršky. No, už tie ďalekohľad produkuje prvé dáta, alebo respektíve už dáta dlhšie, ale samozrejme už produkuje prvé publikácie. A tu môžete vidieť to, že ako vyzerajú články, ktoré sú takouto kolaboráciou okolo toho ďalekohľadu publikované. Vidíte, že teda je to pomerne dlhý menoslov ľudí, ktorí sa na tom podiela. A tu vidíte všetky inštitúcie, ktoré sú pod tým podpísané. Tu konkrétne sa jedná o pozorovanie tej krabej hmloviny a toho krabieho pulzaru, ktorý sme spomínali už párkrát. A práve to je taký ten typický zdroj, jeden z tých prvých zdrojov, čo keď tie ďalekohľady sa zabiehajú, podpozoruje práve preto, aby to ukázalo, že či vhodný na, či dobre pracuje ten ďalekohľad tak, ako sa predpokladá, aby sa mohli nakalibrovať niektoré ďalšie parametre toho ďalekohľadu. Takže toto je ešte ďalšia stránka, až teda na tretej, vidíte, že teda až na tretej strane sa dostaneme ku samotnému abstraktu. Prvé dve a pol strany sú vlastne iba informácie o tých autoroch a inštitúciách, ktoré sa na tom participujú. Dobre, ako už teda produkuje prvé aj zaujímavé výsledky, totiž tesne pred Vianocami kolegovia participujúci a pozorujúci na tomto LST ďalekohľade pustili veľmi zaujímavú informáciu, totiž keď si dobre pamätám, to bolo 10. a 14. decembra, bola pustená kampaň na pozorovanie zaujímavého objektu, konkrétne aktívneho galaktického jadra a 15. decembra to oznámili, vlastne, že bol pozorovaný aktívne galaktické jadro, konkrétne pri tých najvyšších energiách, to je ten región, oblasť s energiami viac ako 100 gigaelektronvoltov a najvzdialenejšie aktívne galaktické jadro. To aktívne galaktické jadro je samozrejme známe aj pri iných, alebo pri nižších energiách, ale pri tých najvyšších energiách to vlastne bol doteraz najvzdialenejšie aktívne galaktické jadro, ktoré sa podarilo zaznamenať pri tých úplne najvyšších energiách. Takže ten ďalekohľad, aj keď je sám z toho Cherenkov teleskop Array budúceho, tak vidíte, že už veľmi pekne pracuje a je schopné vlastne veľmi už tak už teraz prispievať so zaujímavými objavmi. No a práve môj kolega, kamarát Jorge Otero Santos sa bol jeden z vedúcich, ktorý sa podielal na analýze dát z týchto pozorovaní, takže po tom oznámení som posielal do Granády gratulácie k takémuto významnému počinu. No, takže pochválili sa tým jednak na stránkach CTA a samozrejme týmto pozorovaniami sa pochválili aj na stránkach Inštitútu astrofyzikálneho na Kanárskych ostrovoch. No a samozrejme teda, keď nastane noc, tak je to jedinečný pohľad tak okolo zvidieť, pracovať v noci. Ďalej, observatórium samotné prechádza do novej fázy. Minulý týždeň, ako toto natáčame, tak práve minulý týždeň prebehlo veľké sympózium celej kolaborácie, ktoré sa prebehlo v Boloni, a na ktorom bolo oznámené jednak nové logo, takže tie loga, ktoré sme videli doteraz už
povedzme, sú archaické. Toto je najaktuálnejšie. A prechádza sa postupne do novej fázy, kde už teda tie jednotlivé modely, ktoré boli vysúťažené tých ďalekohľadov, a kamery a tak ďalej, postupne budú implementované a postavené. V rámci toho, ako som spomínal, že je viacero modelov, ktorých ďalekohľadov bolo vyvinuté, tak jeden z modelov, ktorý bol vyvinutý aj českými kolegami v spolupráci so s kolegami Polska a Švajčiarska, takzvané SST1M ďalekohľady, čiže jedno single mirror, alebo teda s jedným zrkadlom, tieto malé ďalekohľady, využívajúce systém Davis-Cotton, pozostavujúce sa 18 takýchto hexagónov, dokopy to je približne 4 metre, každý ten hexagón má 78 cm s veľmi dobrou a citlivou kamerou a pôvodne boli vystavané v Krakove, ale boli presunuté v roku 2022 na hviezdárne Ondřejove, na hviezdárne Astronomického ústavu Českej akadémie vied. A ja som mal v rámci toho, že som mal tú možnosť vycestovať v rámci Workspace Europe programu do Českej republiky a pomal som tú možnosť vlastne podieľať sa do istej miery na tom zabehovaní, alebo teda prvotnej analýze zaujímavých dát z týchto ďalekohľadov. Takže je to veľmi zaujímavá skúsenosť a pohľad takéto ďalekohľady vidieť. Toto je fotografia, ktorú som priamo robil ja na Ondřejove. Keby ste chceli sa pozrieť niekedy do Ondřejova, takže vrelo odporúčam. Je to vlastne približne asi 40 km od Prahy, nachádzajúca sa taká vlastne dedina v blízkosti Prahy, kde teda sú pomerne dobre pozorovacie podmienky a nachádza sa tam astronomický ústav. Samotné tieto ďalekohľady SST1M vidno aj už na Google mapách, takže tu vidíme ďalekohľad 1, ďalekohľad 2, toto je prístupová cesta, takto nižšie je samotná historická časť observatória, takto vyššie sa nachádza kupola dvojmetrového ďalekohľadu, Perkovho ďalekohľadu, ktorý som ukazoval na snímke zo začiatku. A pomenul som, že teda Perkov ďalekohľad má 2 metre. To znamená, že to je vlastne najväčší optický ďalekohľad v Českej republike. Tieto majú primárne zrkadlo 4 metre, čo znamená, že čo do priemeru zrkadla síce sa neorientujú na zaznamenávanie vo viditeľnom oblasti spektra, alebo teda nezameriavajú sa na pozorovania v zdrojov vo vesmíre vo viditeľnej oblasti spektra, zaznamenávajú až tú spršku, ale čo do priemeru zrkadla, tak toto sú vlastne najväčšie ďalekohľady v Českej republike. Táto dvojica. A vzdialenosť medzi nimi je teda približne 155 metrov, čo je teda nastavená kvôli tomu, že aká je šírka vo výsledku toho kúžadu, toho svetla, ktorý príde na Zem z takejto spršky. Takže tu mám ešte nejaké pekné fotografie z týchto ďalekohľadov, ako vyzerajú, nainštalované na observatóriu v Ondřejove. Už troška, keď sú v akcii, prípadne teda, keď sa otvorí kamera, ide sa ten ďalekohľad rozhýbe, samozrejme pozorujú iba v noci a s kolegami sme sa na tom boli pozrieť. No a v rámci mojho pobytu v Českej republike v Prahe sa teda odohrala aj stretnutie kolaborácie priamo v budove fyzikálneho ústavu a už teda nejaké prvotné výsledky o tom, ako tieto ďalekohľady prebiehajú, alebo teda ako fungujú, aké sú nejaké prvotné ukazovatele toho, aké je výkon týchto ďalekohľadov, tak boli napríklad publikované v minulý rok počas konferencie ICRC, čo je International Cosmic Conference, čo je jedna z najväčších vlastne konferencií zameriana na túto oblasť astročasticovej fyziky. No, to boli tie technické veci ohľadne tých pozorovaní. Teraz ešte troška rýchlo prejdeme, že teda, dobre, ja som povedal, že je to zaujímavá oblasť výskumu a teda reálne, čo sa ukázalo, alebo čo sa objavilo v tejto oblasti výskumu. Takže ukážeme si teraz takú plejádu rýchlo, takých zaujímavých objavov, ktoré skutočne výrazne posunuli naše poznatky. A to už súvisí s rokom 1987, kedy sa odohrala supernova 1987A, ktorá explodovala vo Veľkom Magellanovom oblaku, čo je vlastne taká trpasličná galaxia susedia sa s nami, približne 170 tisíc svetelných rokov ďaleko. Čo je zaujímavé, tak podarilo sa zaregistrovať 25 neutrín z tejto supernovy. Okrem toho bolo pozorované v spektrách
čiary gamaťa rôznych ťažkých prvkov, ako kobalt, železo a nikel. Tým pádom sa považuje, a takisto bola odpozorovaná aj v optickej oblasti spektra. A tým pádom toto práve táto supernova sa uvažuje, že to je práve taký už prvopočiatok tomu, čo hovoríme multi-messenger astronomy, alebo teda to, že by sme schopni zachytávať rôznymi tými nosičmi informácie, súčasne informácie o tých zdrojoch primárnych. Veľmi zaujímavý objekt bol ďalší, to bolo 17. augusta 2019, čo bolo vlastne pozorovanie tzv. Kilonovy. To je spojenie dvoch neutronových hviezd. Tu je zaujímavé to, že prvotné sa podarilo zachytiť gravitačné vlny okolo toho, ako seba, okolo seba tancovali tieto neutronové hviezdy a postupne sa približovali k sebe, tak vlastne začali byť emitované a vysielané gravitačné vlny. A po približne po 1,575 sekundách od signálu gravitačných vln bolo zadetekovaný záblesk gamma žiarenia, trvajúci približne 2 sekundy. To znamená, že je to ten dlhý gamma záblesk. Práve jedna z teórií bola tá, že tie dlhé gamma záblesky môžu napríklad pochádzať z kilónov. Takže toto práve sa predpokladá, že od tohto momentu už vieme, čo je pôvodom napríklad tých dlhých gamma zábleskov, že najväčšou pravdepodobnosťou sú to kilónovy. Teda fúzia, spojenie dvoch neutronových hviezd. No, samozrejme teda najprv zachytili gravitačné vlny, následne ten gamma záblesk zase chytila družica Fermi. To spustilo obrovský ošial, asi jedno z najväčších pozorovacích kampaní možno snáď v histórii astronomie a astrofyziky. Prakticky všetko, čo malo oči, sa pozeralo na oblohu do tej oblasti oblohy. Černenkovské ďalekohľady, optické ďalekohľady a tak ďalej a tak ďalej. Čiže spustila sa výrazná veľká kampaň. Čo sa podarilo odpozorovať následnými spektroskopickými pozorovaniami je, že boli tam možné pozorovať aj čiary rôznych ťažkých prvkov, ako keby ako vzácnych kovov. A predpokladá sa, že približne 16 000 hmotností Zeme bolo premenených na ťažké prvky, napríklad zlato, platina a podobne. To znamená, že aj keď bolo oznamované na tej konferencii, alebo teda na tej tlačovej besede, keď bolo oznamované tento objav tej kilonovy a pozorovanie a prvé dáta, alebo nejaké predbežné výsledky, tak astrofyzik, ktorý oznamoval tieto skutočnosti, tak si vyťahol svoje hodinky po starých rodičoch a povedal, že zlato nachádza sa v týchto hodinkách, z istej časti pochádza práve z kilónov, vzniklo v takýchto výbuchoch alebo v zlúčení dvoch neutronových hviezd. No tu máme ešte troška to, akým spôsobom sa identifikovalo to, kde na oblohe to bolo situované. Takže najprv vytipovali oblasť oblohy ďaleko detektory gravitačných vln. Tie videli pomerne široké zónne pole, toto nevedia až tak presne zamieriť na oblohe, kde odkiaľ môže prichádzať takýto zdroj. Následne to zúžila družica Fermi a potom sa k tomu pridali jednotlivé ďalšie prístroje, ktoré potom už odpozorovali už aj samotný optický ekvivalent tohto záblesku. Takže skutočne toto bol veľmi jeden revolučný objav a stále sa to do dnešnej doby ukazuje aj zaujímavé články sú stále z tejto udalosti. Tu si môžeme ešte pozrieť také krátke video o tom, ako vlastne ako taká tá fúzia tých dvoch neutronových hviezd prebiehala v vlastne z vytvorené Európskym južným observatóriom. Teraz začína byť emitované gravitačné vlny. Samotná explózia kilonovy. Tu máme ďalšiu zaujímavú publikáciu, ktorá sa objavila v časopise Nature, to je teda jeden z najvýznamnejších vedeckých časopisov. Konkrétne je to spozorovanie observatória HASO, ktoré využíva práve hybridnú techniku, že využíva obidva typy tých pozemných detekčných techník, aj tie ďalekohľady zobrazovacie a takisto aj pozemné detektory, prípadne aj detektory, ktoré sú zakopané pod zemou. A bola oznámená vlastne v roku 2021 objav 12 zdrojov gamma žiarenia,
v tzv. Petaelektronvoltovej oblasti, čiže práve v tých najvyšších energiách gamma žiarenia, aké doposiaľ zaznamenané. A to je akože skutočne jeden veľmi zaujímavý objav, lebo prakticky tým všetkým ostatným observatóriám čínsky kolegovia vypalili rybník, môžeme tak povedať, že ukázala sa skutočná sila tej hybridnej techniky, ktorú oni majú, a masívnosť toho observatória, ktoré boli schopní vybudovať. Takže to je veľmi zaujímavý objav. Takisto v nedávnej dobe, práve koncom minulého roka v novembri, v časopise Science bol publikovaný ďalší článok, teraz už observatórium Telescope Array, čo je observatórium zamerané na detekciu kozmického žiarenia, čiže tých protónov a jadier rôznych prvkov, ktoré sa nachádza v Amerike, v Utahu, a pozorovali časticu s mimoriadne vysokou energiou, ktorú nazvali Amaterasu. A ukazovalo sa, že keď skúšali rekonštruovať miesto, odkiaľ tá častica prišla, tak to miesto nezodpovedá vlastne miestu s nejakou výraznejšou galaxiou alebo s nejakým zdrojom, ktorý by mohol pochladzať. Že ako keby prišla tá častica od nikio. Takže to bol taký zaujímavý objav. Keď si dobre pamätám, mala by to byť tretia doposiaľ historicky najenergickejšia častica. To pomerne výrazne rozviedilo diskusie vo vedeckej komunite, táto publikácia. A samozrejme vznikli aj ďalšie články, ktoré sa pokúšali trocha spresniť tú rekonštrukciu tej možnej pozície, odkiaľ mohla tá častica prísť, v prípade spresniť aj energiu tej častice. Prebehlo to všetkými možnými svetovými médiami, od Guardianu, CNN a tak ďalej a tak ďalej. Takže bol to objav, ktorý skutočne prebehol svetom a bol teda pomerne populárny v nedávnej dobe. No, ako som spomínal, už teda vznikli nejaké reakčné články, napríklad také autority, konkrétne práve toho vplyvu magnetických polí na tú trajektóriu tých častíc, na modelovanie magnetických polí, Michael Unger a Glenys Farrar, tak vytvorili také, už publikovali prakticky. Keď si to pamätám, bolo to asi mesiac, alebo ani to nie, po tej samotnej publikácii. Takže skutočne to bola blesková reakcia, že v momente sa pustili do toho, aby ďalej rozanalyzovali to, čo sa udialo. Ďalšia zaujímavá publikácia, takisto minulý rok, to bolo ešte v lete, takisto Nature Astronomy, jeden z teda najvýznamnejších článkov vedeckých, časopisov vedeckých, kedy sa podarilo vlastne objaviť detektor IceCube, ktorý je detektor situovaný na južnom pole, ktorý sa sústreduje na detekciu neutrín. Vlastne zapustené sú detektory v kocke kilometer krát kilometer v kocke ľadu. A podarilo sa zachytiť neutrína pochádzajúce z galaktickej roviny, čiže galaktické neutrína. A to je skutočne zaujímavý objav. Ja som práve v tej dobe, keď to bolo oznamované, sa nachádzal na letnej škole v Taliansku, v blízkosti Lago di Como. A tam vlastne prebiehala letná škola zameraná na pozorovania neutrín. A práve tým, že sme tam boli ľudia z astročasticovej fyziky, tak sme to troška viac prežívali, keď bolo toto udalosť oznámená. Dneško troška rýchlo ešte detektorov IceCube, takže je to vlastne obrovský detektor, kde sú takéto stringy detektorov navrtané v ľade v kocke kilometr krát kilometr krát kilometr a detekujúce neutrína. Potrebujete veľkú masu hmoty, aby ste vlastne zachytili aspoň pár neutrín, ktoré prejdú tým materiálom. Takže z tohto pôvodu sa používa takýto obrovský masívny objem toho materiálu. Keby vás niečo zaujímalo ešte viac k tým kozmickým neutrínám, tak veľmi môžem odporučiť prednášku Zuzky Bardačovej, ktorá mala nedávno vlastne prednášku v Prírodovednom múzeu v rámci Kubu astronómov práve o tom, ako prebieha tá detekcia kozmických neutrín a ako fungujú takéto neutrínové teleskopy. Konkrétne je súčasťou tzv. KM3NET kolaborácie, kde vlastne máme na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky máme skupinu venujúce sa pozorovaniu kozmických neutrín, participujúcu na tomto observatóriu, ktoré je vlastne observatórium budúce, ktoré bude vybudované v Stredozemnom mori na dvoch miestach v blízkosti Sicílskeho pobrežia a v blízkosti Azurového pobrežia francúzskeho. Takže aj toto výrazne pekne napreduje, takže iba môžem odporúčiť tú prednášku.
No a teraz samozrejme to sú také veci, že teraz ľudia možno môžu namietať, že dobre, pozorujeme alebo dozvedáme sa informácie o vzdialených zdrojoch. O zdrojoch, ktoré teda sú v ohromných vzdialenostiach, tie častice k nám cestujú obrovské množstvo rokov a teda čo to prinesie z takého, povedzme, že praktického hľadiska, že môže sa zdať, že to je vlastne nemá nejaký význam pozorovanie takéhoto kozmického žiarenia pre niekoho nezainteresovaného. Samozrejme, ono to je to, čo voláme ten základný výskum, že dozvedáme sa a posúvame tie základné poznatky ľudskej civilizácie. Avšak zaujímavé je to, že práve aj pozorovanie toho kozmického žiarenia má pekne a výrazné aplikácie aj do takej čistej praxe, povedzme. A to napríklad práve pozorovanie tých sekundárnych spršok, konkrétne napríklad tej myonovej zložky. Tá myonová zložka je totiž zaujímavá tým, že ona sa vie prevrtať, respektíve vie prejsť pomerne výrazným hrúbkom materiálu. A vy, keď chcete napríklad postaviť nejaký veľmi citlivý detektor, tak musíte veľmi hlboko ten detektor postaviť, keď máte asi nejakú vzorku, ktorá je veľmi slabo žiariaca nejakým konkrétnym radioaktívnym izotopom a chcete ju zaznamenať s dostatočnou presnosťou a aby tam vlastne nebolo pozadie pochádzajúce od kozmického žiarenia, tak vy potrebujete vytvoriť dostatočný kryt masívny, aby vlastne vám tieto myóny práve nevytvárali pozadie. No a jednak z tohto pohľadu teda sa zapokopávajú takéto detektory citlivé veľmi hlboko pod zem. Ale napríklad dajú sa tieto myóny využiť z takého pohľadu, že vy si viete urobiť ako keby takú strednú hodnotu toho, aký je tok tých myónov prichádzajúcich z vesmíru. A teraz, keď máte istý detektor, ktorý namierite do niektorého smeru, tak vy viete na základe toho, že ako vám klesne tok týchto myónov, povedať zhruba, aká je tá hrúbka toho materiálu pred vami, ktorá vlastne vykryla istú časť toho toku prichádzajúceho. A to niečo sa podobne sa práve odohralo a bolo publikované v Nature Communications v časopise minulý rok, kedy sa podarilo vlastne objaviť chodbu alebo teda skrytú miestnosť Chufovej pyramíde v Gize práve prostredníctvom zaznamenávania takýchto sekundárnych kozmických myónov, kde vlastne mali detektor namierený, takže mali dva detektory oproti sebe, a ktorí vlastne vám tým, že sú v takej koincidencii, tak vedia zaznamenávať vlastne z istého smeru iba tie myóny. A teraz, keby sa predpokladalo, že tá pyramída je v tom smere jednoliata, tak viete odhadnúť, aký z toho smeru má prichádzať tok tých myónov. Avšak ten tok prichádzal výrazne vyšší, alebo teda vychádzal vyšší, ako sa predpokladalo. To znamená, že keď tie detektory máme takto v koincidencii a vy viete odhadnúť, že keď by tá pyramída bola v tomto smere jednoliata, tak viete odhadnúť, aký by mal ten tok tých kozmických myónov byť pozorovaný v tomto smere. Avšak, čo sa pozorovalo, že bol zvýšený tok tých myónov, ako sa predpokladalo. To znamená, že tá pyramída v tom smere není úplne jednoliata, respektíve je tam menšie množstvo materiálu, ako sa predpokladá, a teda by tam mal byť nejaký prázdny priestor. A takýmto spôsobom bola objavená práve nová skrytá miestnosť práve v Chufovej pyramíde. Takže vidieť veľmi peknú praktickú stránku a praktické využitie napríklad aj takýchto pozorovaní, napríklad pre archeológiu. A ešte úplne na záver, akým spôsobom môže napríklad laická verejnosť prispieť do výskumu v oblasti astročasticovej fyziky, a tá je tá, že existuje aplikácia, respektíve taká iniciatíva na využitie vlastne vašich mobilných telefónov ako takých detektorov na kozmické žiarenie. Istý čas na tomto projekte participovala aj naša fakulta, a to takým spôsobom, že vlastne v vašom mobile sa nachádza CCD čip, ktorý je teda citlivý na svetlo, avšak pri prechode nabitých častíc takisto ten čip vie zaznamenať napríklad aj na takúto časticu kozmického žiarenia. Takže vy, keď máte zakrytú tú kameru a tá aplikácia, si ju môžete stiahnuť voľne vlastne v provideroch jednotlivých mobilných aplikácií, tak keď je zakrytá tá kamera a prejde tým detektorom alebo tým čipom nejaká nabitá častica, tak tá aplikácia vlastne to zaznamená a potom to následne zozbierava. Samozrejme, ten čip je maličký, ale keď máte dostatočne veľké množstvo mobilov, tak už to môže dávať napríklad nejaké zaujímavé informácie o tom, že keď vytvoríte takúto sieť takýchto malých detektorov, tak viete zozbierovať informácie z výrazne väčšej plochy. Jedno menšie upozornenie,
Tá aplikácia tým, že musí byť celý čas na pozadí pustená počas toho, ako pozoruje tú kameru, tak pomerne výrazne konzumuje baterku. To znamená, že aj kolegovia, výrazne hlavne to poľská iniciatíva, tak kolegovia odporúčajú, aby ste si na to alokovali mobil, ktorý už nepoužívate, je starší, a prípadne si ho môžete dať na nabíjačku vedľa seba počas práce a môžete si tú aplikáciu pustiť a počas toho, ako je mobil vedľa vás položený, vlastne máte detektor na kozmické žiarenie vedľa vás. Takže tuto ešte to, čo som spomenul, aj QR kód s odkazmi na to a s nejakými vzdelávacími videami. Tuto sú bibliografické odkazy, ktoré som použil teda pri príprave tej prezentácie. No a ja zvyknem ešte teda tie moje prezentácie zakončiť, tie moje popularizačné prednášky takým nejakým citátom vždycky. Konkrétne teda ja výrazne obľubujem napríklad citáty Jana Wericha, takže rozlúčim sa s vami s takýmto citátom. Kto víno má a nepije, kto hrozný má a nejí, kto ženu má a nelíba, kto zábavie sa vyhýba, na toho viem te bič a húl, to není človek, to je vúl. Takže ďakujem pekne za pozornosť.